Ahojte diváci, takže nedávno ma zaujalo video od tvorcu Martina Tisovského, v ktorom porovnával zjazdnosť alebo trakciu aut, ako je Seat Alhambra 4x4 a Audi A4 Quattro. Po dohode s Martinom som sa rozhodol, že aj ja natočím video, v ktorom budem porovnávať Suzuki Vitara v podobnom stúpaní, ako Martin porovnával. A keď mi zvýši čas, porovnám aj SsangYong Corando. Suzuki Vitara samozrejme je 4x4 a SsangYong Corando je 4x2, čiže náhon na predné kolesa. Takže môžeme začať. Pomeráme si stúpanie. Prvé stúpanie mal tam Martin 10%, takže potrebujem na to vodováhu. Ako vidíte, podmienky mám úplne iné ako Martin. Máme tu minus 6 stupňov, v noci bolo minus 14 a snehová pokrývka po celej ceste. Takže dáme si vodováhu do vodorovnej polohy. Zberáme prevýšenie 10 cm na metri, skoro 11. Takže máme tu 11% stúpanie alebo prevýšenie, ako by povedal geodet. Robíme si značku. Prevýšenie a môžeme si vyskúšať pohnutie z miesta do 11% stúpania. Takže si naštartujeme. Rýchlosť je vyhodená. Zatiaľ máme zapnutú iba zadokovku, čiže ťaháme zadok. Dám si jednotku. Pomaly sa rozbieham na ručne. Samozrejme dáme. Zapoťahne iba zadok kola. Ale vyzerá to tak, že... Dobre, súvnem si. Dám si štvorkovku. Mám zapnutú štvorku a štyrku. Vidíte, ide jednotka a idem. Bez problémov. Takže ako ste mohli vidieť, auto na 4x2, čiže zadokovka, sa pohla s problémami, zadok šmykal, ale keď som ako náhle som zapol štvorkolku, čiže zadok predok, tak auto sa pohlo bez akéhokoľvek problému. Takže nasleduje test s druhým autom, ako som sľúbil, SsangYong Corando. Corando má predný náhon, ideme 10% stúpanie, rozbeh z miesta. Auto sa pohlo z miesta bez akýchkoľvek problémov. Takže si môžeme si akurát pomerať prevýšenie. Tuto je už asi troška vyššie. Potrebujeme dostať nejakých 15% stúpania. Takže si vezmem vodováhu. Metrová vodováha, opäť prevýšenie 15 cm, čiže je tu nejaké prevýšenie 15%. Dnes si to aj označím. Naštartujeme si prevýšenie 15%.
Auto má samozrejme okrem štvortovky aj redukovanú štvortovku, to znamená dopomáha zrývku a vyprostenie. Takže máme tu 15% stúpanie, Sangyong Korando, stredokolka, test číslo 2. Auto sa nám rozbieha. Takže našiel som nejakú cestu poľnú. Premeráme si stúpanie. Lepšie povedané prevýšenie. Má to nejakých 21 cm, takže 21%. To už asi s Koranou nepôjdem, takže si tu ani nebudem značiť značku. Môžem to skúsiť 4x4 a potom to vyskúšam ešte 2x4, čiže zadný náhon. Takže máme tu prevýšenie 21%. Mám zapnutú 4x4 rýchlu, jednotka zaradená, ručná troška plynu a bez väčších problémov auto to dalo. Absolútne bez akýchkoľvek problémov. Môžem teraz si zapnúť iba dvojkolku, zárokolku. Uvidíme, čo mi auto na to povie. Takže vypínam štvortovku, zaradzujem jednotku a idem. Absolútne bez, ani sa nepláne. Takže auto bez štvortovky tento kopec nedá. Môžeme si to vyskúšať ešte na štvortovke dopomala. Jemný plyn, 1500 otáčok. Auto to dá ako keby sa nepomelilo, ako keby nebolo zamrznutá cesta. Deň predtým, ako nasnežilo, podianie nám popršalo, čiže spodok je zamrznutý, ľad, na tom je sneh. Samozrejme, aké blato tam bolo, ale auto to bez problémov dá. Spiatočka. Auto to dá bez problémov aj na spiatočke. Takže ja si myslím, že na 7-ročné pneumatiky auto staré pomaly 10 rokov, 20 rokov je to úspech. Nie, že by auto nedalo aj väčšie terény, určite dá auto aj väčšie terény. To už mám vyskúšané. Takže ďakujem všetkých, ktorí ma pozerali. Kliknite si aj na kanál Martina Tisovského.
Takisto aj na kanále Duda Tisovského, to je jeho brat. Majú tiež dobré videá, čo sa týka traktoroch, veteránoch, čiže nejaké ZR 25-ky, mali tam nejaký Deutsch, takže fakt odporúčam. Čaute. Na záver videa sa vybláznime troška na snehu. Brother, it's caught in the crossfire.